Dovolte mi, aby som vás privítala takto príjemných pekných priestorov Sheraton na dnešnej tlačovej konferencii Investície roku 2012, čo je projekt FinCentra. Investícia roku 2012 je vlastne analýza trhu kolektívneho investovania. Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Dovolte mi v mene spoločnosti FinCentrum vás privítať na dnešnom podujatí FinCentrum Investícia roka. Teším sa, že sa tu stretávame po tretíkrát na 3. ročníku tejto analýzy finančného trhu kolektívneho investovania. Budeme bilancovať rok 2012 a oceníme tých najlepších. Skôr než sa pozrieme teda na výsledky tohtoročné, trošku sa obzrieme tým, čo bolo minulý rok. Vidíme, že tá Európa skutočne tak trošku pokulhávala, ten ekonomický rast tam bol pomalší, dlho sa mnohí pravdepodobne aj recesiu tohto roku. Na budúci rok 2013 bude taký letný rast, taký nie veľmi horúcivý, 0,4%. Budeme mať chváľou trošku nižšiu infláciu, bohužiaľ nezamestnanosť bude stále rásť. Tu vidíte, jak nám počas toho boomu obrovsky narastli čisté aktíva, chodilo fondov, tam skutočne investori kupovali. Potom prišla kríza v roku 2009, vidíte ten obrovský pád, potom sa nám to trošku pozdieralo, potom prišla ďalšia vlna krízy, zase nám to spadlo. No a stále musíme predpokladať, že v tej eurozóne predsa len sa niečo ešte neporuší, lebo tá rovnováha je ešte veľmi krehká a že pán Draghi nebude musieť potom opätovne vystúpiť rozprávku o tlačených peňazí. Ďakujem pekne. Vyhodnocujeme trh podielových fondov na Slovensku, a teda celý trh kolektívneho investovania, všetky podielové fondy. Do fondu bolo možné investovať tak ako jednorazovo, tak aj pravidelne. Na slovenskom trhu máme niečo vyše 800 podielových fondov v dispozícii pre klientov. Z tohto počtu sa kvalifikovalo týmito podmienkami 719 podielových fondov. Toto je 6 hlavných kategórií, v ktorých budeme odozdávať výsledky, odozdávať ocenenia. 7. kategóriou je hlavná kategória, čo je investícia roka. Je to podielový fond, ktorý naprieč všetkými kategóriami sa umiestnil s najlepšími výsledkami. Takže za metodiku z mojej strany všetko a odozdávam slovo a prejdeme k vyhodnoteniu najlepších. Blahoželáme. Ja by som poďakoval z našej slovenskej pobočky Ľubovi Bratovi. Najlepšia investícia roku. Dámy a páni, to si zaslúžite. Takže vám ďakujem, že ste dnes prišli medzi nás. Prajem vám ešte úspešný pracovný týždeň.